čase, keď som ja vyrastala, tak posunkový jazyk nebol in, možno ako teraz. Takže sa veľakrát stalo, že keď som išla s mamou v autobuse, tak som jej zakázala. Doslova som jej zakázala posunkovať so mnou, aby v tom mojom pubertálnom veku si chlapci nemysleli, že nepočujem. Takže musela mama počkať, kým sme vystúpili, zašiel autobus a vtedy som jej dala povolenie s ňou so mnou komunikovať. I keď som ja bola dcera, ona bola môj rodič. Úplne na začiatku to bolo tým, že mám rodičov nepočujúcich, tak prirodzene som sa od nich naučila posunkový jazyk. Takže som mala výhodu, že som tlmočila mame rodičovské združenie, takže som si prikrašila veci, ktoré som ja potrebovala. Potom to išlo, som sa to vlieklo, na úrady som s nimi chodila a oficiálne som začala až v roku 2007 sa venovať aj profesionálne tejto práci. U nás doma to je tak, že v podstate mám nepočujúcich rodičov, mama je nedoslychá, čiže má zvyšky sluchu. Ja som počujúca a zobrala som si prvého nepočujúceho manžela a genetikou sa nám narodil nepočujúci syn. Ďalšieho manžela som si zobrala tiež nepočujúceho, ale tým, že on to nemá vrodené, máme spoločnú dceru, ktorá je počujúca. Naša najmladšia dcera, s ňou tiež akože rozprávame bilingválne, takže keď rozpráva s otcom alebo s bratom, s mojim synom, tak nepoužíva hlas a používa aj posunkový jazyk. Ešte taký detský, ale používa. Tak ako môj syn, keď mal 7 mesiacov, tak už mi presne vedel povedať, že, teda ukázať, že či chce piť, alebo plače preto, lebo je unavený, že chce spať. Takže som vedela veľa skôr ako deti, ktoré nevedeli posunky, že čo môjmu synovi je, alebo proste prečo plače. Vďaka tejto práci som spoznala veľmi veľa vecí, veľa oblastí, kde by som sa ani nedostala. Ja prekladám do slovenského posunkového jazyka, ale stalo sa mi, boli situácie, kde som z medzinárodného posunkového jazyka prekladala do slovenského hovoreného jazyka. Keď mi niekto hovorí, že ty sa máš, ty stojíš vedľa toho a toho úradníka alebo štátnika alebo vedľa takej významnej osobnosti. A napríklad, keď si som rada pozerala hokej a bola to moja srdcovka a nedávno som stala vedľa Miroslava Šatana. Nespravila som si s ním fotku. Ale stojím ďalej od neho, on sedí, takže sme v jednom zábere. Hádka vyzerá dynamickejší. Je to čistý talianský spôsob, je to aj s krikom, je to mýt, že je to bez kriku, takže je to vidno. Počujúci vidí, keď sa nepočujúci háda určite. A niekedy to aj počuje. Ohľadne integrácie, aby som si zobrala za príklad svojho syna, ktorý je úplne nepočujúci a možno, že je šikovný, že v podstate so mnou by dokázal aj na bežnej škole fungovať. Ale bol by tam úplne sám. Úplne by bol odstrčený od svojich kamarátov, alebo teda od svojich spolužiakov. Ako keby nejaký počujúci bol hodený medzi samými nepočujúcimi. Nerozumel by posunkovému jazyku, čiže bol by úplne niekde na okraji. Veľa zase poznám aj nedoslýchavých, ktorí neovládajú posunkový jazyk. Chodili aj do bežnej školy. Ale keď som sa ich spýtala na to, či mali kamarátov, tak ak mali, tak maximálne jedného, dvoch. Ale že by boli v tej komunite so všetkými, tak žiaľ nie. Určite by sa mala zlepšiť úroveň špeciálnych škôl, aby sa tam naučili aj rozprávať, aj posunkovať. Môj syn sa môže cítiť dobre na tej škole, ale čo z neho bude, ak vyrastie, sa stále obávam určite. Je to aj jedna stredná škola, ktorá je sluchovo postihnutých, a ktorá je aj viac zameraná na IT, len poznám asi jedného, dvoch ITčkarov, ktorí sú zamestnaní a ktorí pracujú s počujúcimi. Ďalší ITčkari, ktorí sú, tak sú živnostníci a či majú také zákazky ako iní počujúci, aj keď sú šikovní, ťažko povedať. Nepočujúci sú veľmi šikovní, preto sa aj vedia zviditeľniť pri tej manuálnej práci, ako sú stolári. Napríklad je aj jeden nepočujúci, ktorý šije padáky a je to fakt jeden z mála. Ďalej sú to veľmi dobrí krajčíri, kováči. Zamestnávanie nepočujúcich si myslím, že ich práca je podradnejšia. Väčšinou sú to upratovačky niekde vzadu v kuchyni,
alebo v jedálni. Niekde ich nie je vidno, ale taký najväčší zamestnávateľ nepočúcich je Volkswagen. A aj myslím, že iné automobilky tiež.